Čaute všetci, vitajte. Dneska vám ukážem zase kus svojho setupu. Porozprávam vám, čo len viem. O televízore ešte môžem rozprávať aj hodiny, sa dá povedať, že uvidíte, niečo vám určite poviem, také pikošky, ako napríklad, že vypne sa tento televízor, keď opustí miestnosť, alebo aspoň sa mu dá šetriť obrazovky. Vie televízor, kde ja som, kde sa pohybujem. Soundbar mi posiela na základe toho, kde sa pohybujem zvuk, aby som mal stále Dolby Atmos, aby mi to hralo do uší. Všetko vám to prezradím. Ja myslím, že to tak aj je. Ten obraz je krásny, kryštálový, však videli ste to? Neverím, je to nádhera. Minule na videu na tom 0 nebolo dobre vidieť v podstate, že aký je veľký ten televízor, lebo pripadal mi malý, keď som to potom pozeral. Ale on veľmi malý zrovna není, no. Není ani z najväčších, je to 65-palcový televízor, čiže má iba 164 cm v uhlopriečke, áno. Ale, no akože, je to slušne veľké, určite je to väčšie, ako to vyzerá na tých mojich videách. No čo, tu je PlayStation, samozrejme už je rozbalené, však to vieme, a iba že teda pozrieme krabicu, jak to oni velice píšu. 4K, 2 TB, to tam všetko máme. A 8K tentokrát myslím na krabici radšej ani nenapísali. Keďže to 8K ani zatiaľ není. Dobre, sú to borci, lebo predtým na tú obyčajnú PlayStation napísali 8K. A toto už to teda napravili, lebo je to tak, že 4K 120 Hz. Dobre, minule ešte čo som chcel povedať, že minule v tom videu, čo som vravel, bolo dosť také, že dievčatá, keď v práci mi rozprávali, takže oni mi vlastne nerozumeli, o čom rozprávam, že čo je HDMI 2.1 a čo je podobné výrazy. Takže neviem, skúsim vám to dneska povedať trošku aj jak tak polopate, alebo teda aby sme sa všetci chápali, že čo to je. No, samozrejme HDMI 2.1 je prenos signálu vo vysokej kvalite až 48 GB za sekundu z PlayStationu do televízora a prenáša sa zvuk aj obraz v najvyššej kvalite. No, samozrejme, že takýto televízor, jak je toto Samsung S90D, ten si to spracuje ešte pre seba, má v sebe 20 umelých inteligencií a oni spravia z toho obrazu to, čo má byť, alebo tak, jak si to vymysleli oni, teda výrobcovia toho televízora, ale je to úžasné, čo dokázali a ja som veľmi rád, že môžem niečo také vlastniť. No však môže každý, áno, treba makať, ja som makal ako šroub v robote, ako mám to za nadčasy, sa dá povedať. Není to len tak, že som, jak hovorím, minulo som vravel, že som to proste nevyhral v lotérii, musel som si toto celé zariadiť. Dobre, ja si vás položím tuto a niečo na tento stojanček a niečo vám porozprávam. V podstate zase o tom televízore, niečo o soundbare a niečo sa možno dozviete aj o PlayStation. Tak poďme na to, let's go.